Dnešné smutné upršané počasie ešte viac umocňovalo čierny deň nielen pre susedné Vrútky, mesto Martin či Turiec ako taký. Čierny deň pre našu krajinu. Rodiny príbuzní, priatelia, kolegovia, terajší i bývalí žiaci, zástupcovia mesta Vrútky, najvyšší vládni predstavitelia a stovky ďalších ľudí sa dnes popoludní v Dome smútku vo Vrútkach naposledy rozlúčili so zástupcom riaditeľky Vrútockej spojenej školy a učiteľom matematiky a chémie Jaroslavom Budzom. Celé Slovensko sa lúčilo s človekom s veľkým Č, s človekom, ktorý sa do dejín zapísal ako hrdina. Hrdina, ktorý sa 11. júna priamo v škole postavil násilníkovi a vlastným telom ochránil zdravie a životy detí a kolegov. Sám pritom žiaľ zaplatil tým najcennejším. Česť jeho pamiatke. Pozastavíme sa často nad prežitými chvíľami. Dáme im hodnotový status vo svojom živote. Uložíme ich do pamäti, aby sa v príhodnej chvíli vynárali a dofarbovali nám akurát prechádzajúci život. Dávajú nám možnosť na úsmev, ale sú i varujúce, hladia myseľ i dvíhajú prst. Ukladajú sa dennodenne, nezávisle na našej vôli. Také sú stretnutia s tichom. Tie najčastejšie. Bol starký, ktorý vo vnúčatách objavil svoju mladosť. A oni s ním objavovali krásy tohto sveta. Bol manželom, ktorý sa našiel v láske a láskou zahrňal milovanú ženu. Svoje srdce porozdával. Rodine, žiakom, škole, všetkým naokolo. Primátor mesta Jan Danko prevzal dar pre nadáciu Nová šanca. Išlo o ochranné pomôcky a dezinfekčné prípravky od firmy pôsobiacej v našom meste. Prišlo mi oslovenie od nadácie listom, takže to bolo ten prvý motív, kedy človek nejakým spôsobom začal premýšľať, či má nejakú možnosť pomôcť, alebo no a potom to už nejakým spôsobom človek ako keby zhodnotil, že čím, akou formou alebo akým materiálom. Takže poskytli sme nejakú drobnú finančnú pomoc a potom vecami, ktoré ešte si stále myslíme, že povedzme gumené rukavice, nejaký chémia dezinfekčná, že ešte sú stále témou, takže toto týmto spôsobom sme ponúkli. Niečo mesto to prijalo. Sám osobne si vážim viacej takú tú pomoc ľudskú ako tú pomoc materiálnu, takže tu neviem, či máme nejakým spôsobom možnosť ponúknuť, ale možno, že to je téma do budúcnosti, pretože si myslím, že ľudia v núdzi niekedy viac potrebujú tú ľudskú pomoc ako skutočne materiálnu. Mňa tešia ľudia, ktorí prekračujú svoj tieň a ktorí, ak majú trošku navyše, čo vedia spotrebovať sami sebe, vedia sa podeliť s ostatnými. A ja si nesmierne vážim, že keď sme v rámci nadácie Nová šanca oslovili podnikateľov nielen z Martina, ale aj z väčšej časti regiónu Slovenska, tak pán Buchanec zareagoval a pýtal sa, môže ma aj takto pomôcť. Ja si myslím, že akákoľvek pomôcť, akákoľvek dobrá vôľa je naozaj to, čo potrebuje nielen nadácia Nová šanca, ale čo potrebujú Slováci, aby konečne sme sa prestali hašteriť a aby sme sa povzniesli na denné problémy, aby sme konečne si začali pomáhať a aby konečne sme boli pohostinnou krajinou, tak ako naši starí rodičia a rodičia v minulosti nás vychovávali. Takže ja si nesmierne vážim spoločnosti pána Buchanca, ktorý nám a prostredníctvom nás Martinčanov, ktorí to budú potrebovať, dal ochranné prostriedky. Ja chcem vysloviť presvedčenie, bol by som šťastný, keby ich nikto nikdy nemusel použiť v rámci akútnej pandémie, ale
verím, že zvlášť starší občania Martina ocenia, že dostanú do rezervy nejaké rúška v prípade, že pôjdu do väčších kolektívov, do prostredia, kde môže byť potenciálne nákaza, sa budú vedieť takto chrániť. Zverejníme, že máme takéto veci k dispozícii a pokiaľ požiadajú ľudia, ktorí sú to najrizikovejšou skupinou, samozrejme, budeme tieto ochranné prostriedky postupne rozdeľovať. V utorok sa vo veľkej zasadačke Mestského úradu konala prezentácia a vyhodnotenie projektu Moderný manažment v materských školách 2. Na prezentácii sa okrem účastníček projektu zúčastní aj učiteľky mestských materských škôl, aby si vypočuli prínosy takýchto projektov. Na úvod si účastníci uctili pamiatku zosnulého kolegu. Uctíme si prosím minútou ticha pamiatku zosnulého kolegu, pána učiteľa Jaroslava Budza, ktorý položil svoj život, aby ochránil kolegov a žiakov školy. Mesto Martin sa zapojilo už po druhý raz do projektu v rámci Erasmus+, a tento projekt bol určený pre vedúcich pedagogických zamestnancov materských škôl, tých mestských materských škôl, ktorých je 10, takže sa ho zúčastnili aj riaditeľky materských škôl, aj zástupkyne. My sme sa rozhodli ako mesto zapojiť teda už po druhýkrát do toho projektu práve preto, že tá prvá časť bola veľmi úspešná a stretla sa s veľmi pozitívnou väzbou od tých účastníkov. Toto pokračovanie sme zamerali na návštevu materských škôl v partnerskom meste Jičín. Rozhodli sme sa preto z toho dôvodu, lebo v Českej republike je už zavedená od roku 2017 povinná predškolská výchova pre deti od 5. roku života. A u nás na Slovensku sa chystá táto povinná predškolská výchova zaviesť od nasledujúceho kalendárneho roku. Povinné predprimárne vzdelávanie pre 5-ročné deti bolo schválené v roku 2019. Novela školského zákona zo sebou prináša mnoho zmien, zavádza povinné predprimárne vzdelávanie a naopak ruší možnosť odkladu plnenia povinnej školskej dochádzky či nulté ročníky. Na skúsenosti a dojmy z projektu a jeho prínosy pre prax sme sa pýtali jeho účastníčiek, teda riaditeľiek mestských materských škôl a ich zástupkyň. Obrovským prínosom pre mňa osobne bola možnosť zúčastniť sa tohto projektu a odporúčala by som to každej jednej, ktorá má tú možnosť, aby sa zapojila. Som si rozšírila o svoj vedomosti, hlavne o legislatívu a o všetky východiska, ktoré sa týkajú zavedenia povinnej predškolskej výchovy. Svoje tie skúsenosti, ktoré som tam nadobudla, získala vedomosti, informácie, tak všetko som predala u nás v materskej škole prostredníctvom počítačovej prezentácie. Naozaj to bolo prínosné. Z hľadiska odbornosti dozvedeli sme sa rôzne veci, ktoré čakajú aj nás. Sú to materské školy rôzneho typu, rôznej kapacity, rôznej veľkosti. Sú veľmi pekne moderné, zariadené. Ten prínos bol aj z hľadiska takej relaxácie. Videli sme mesto Jičín, je to krásne starobylé mesto. Pozreli sme si všetky tie kultúrne pamiatky. Erasmus+ je vzdelávací projekt pre pedagógov, ktorý by som dopriala si zažiť a užiť a prežiť každej jednej pani učiteľke. Možno, že nielen na materských školách, ale aj základných školách. Je to totiž to vzdelávací projekt, ktorý prispieva nielen k tomu profesionálnemu rastu pedagogov, ale určite významnou mierou aj k celkovému osobnostnému rozvoju. Je tu významná otázka pre zriaďovateľov, ktorá rezonuje aj v médiách, a to sú predovšetkým kapacity, voľné kapacity v materských školách. 3192 obyvateľov, Martinská matrika eviduje presne toľko ľudí, ktorí majú trvalý pobyt na Vajanského námestí číslo 1, čo je sídlo Mestského úradu. Ľudia pritom majú rôzne dôvody, prečo sa ich miestom trvalého pobytu stane práve Mestský úrad, ale v drvivej väčšine ide o ľudí bez domova. Prioritne ide o bezdomovcov, to znamená o ľudí, ktorí nemôžu mať zahlásený trvalý pobyt, avšak nájdu sa medzi nimi aj takí, ktorí sú nájomcovia a majiteľ bytu nesúhlasí s tým, aby mali uvedený trvalý pobyt
v mieste nájmu, respektíve takí, ktorí sa rozhodli neevidovať si trvalý pobyt na konkrétnej adrese v meste Martin. Podľa skúsenosti slovenských miest a obcí počet takýchto ľudí každoročne narastá. Pre zamestnancov mestských či obecných úradov nárast takýchto obyvateľov znamená aj viac práce. Ide predovšetkým o preberanie a preposielanie písomností od orgánov verejnej správy či inej korešpondencie. V prípade, že štát chce doručiť zásielku obyvateľovi, ktorý má trvalý pobyt na meste Martin, mesto Martin zverejní toto oznámenie o uložení zásielky a konkrétny obyvateľ si zásielku musí prísť vyzdvihnúť na mestský úrad. Ani v tomto prípade sa to nemusí zaobísť bez komplikácií, keďže môže ísť o rozhodnutie, ktoré už len tým, že bola zverejnená informácia o uložení zásielky, je považované za doručené. V prípade, že to konkrétny obyvateľ nevšimne, môže to skomplikovať celú situáciu. Rovnako komplikovaná situácia môže nastať aj v prípade poplatku za komunálny odpad. Mesto Martin vyrobuje poplatky za komunálny odpad každému obyvateľovi, ktorý má trvalý pobyt v rámci mesta. To znamená, aj keď je evidovaný na meste. V takomto prípade je zoznam obyvateľov, ktorým bolo toto rozhodnutie vydané, vyvesený na úradnej tabuli a následne musí prísť konkrétny obyvateľ poplatok zaplatiť. Aké sú tie skúsenosti mesta? Plnia si títo ľudia tie svoje povinnosti? Zo skúsenosti niektorí áno, niektorí si sledujú všetky tieto údaje a takisto aj úradnú tabuľu mesta Martin, ktorú nájdu aj teda na webovom sídle mesta na www.martin.sk, ale samozrejme nájde sa aj určité percento predovšetkým u bezdomovcov, ktorí si tieto povinnosti neplnia. Problémy môžu nastať aj v prípade, že obyvateľia s trvalým pobytom na meste Martin chcú žiadať o hypotéku, rozličné služby operátorov alebo iné finančné služby. Ďalšiu mimoriadne smutnú udalosť sme dnes ráno zaznamenali v našom meste. Zrážka motorového vozidla s vlakom na železničnom priecestí v Priekope sa stala osudnou mladému, len 32-ročnému vodičovi. V piatok po 7 hodine ráno došlo na železničnom priecestí v Martine k dopravnej nehode. Na základe doteraz vykonaného šetrenia bolo zistené, že 32-ročný vodič viedol osobné motorové vozidlo Dacia po miestnej komunikácii. Následne z doposiaľ presne zistených príčin s vozidlom vošiel na železničné priecestie bez závor, kde došlo k zrážke s prechádzajúcim vlakom. Pri dopravnej nehode utrpel vodič ťažké zranenia, ktorým žiaľ na mieste podľahol. Alkohol u rušňovodiča vykonanou dýchovou skúškou zistený nebol. U nebohého vodiča bude vykonaná pitva. Ďalšie okolnosti a príčiny tragickej dopravnej nehody sú predmetom prebiehajúceho vyšetrovania. Športové plochy pre skateboardistov v meste Martin chýbajú. Aj to je dôvod, prečo sa mladí vyznavači dosky na kolieskach stretávajú v centre mesta. Svoje športové umenie predvádzali na pešej zóne aj v minulosti. Keďže na pešej zóne sa jazdilo už dávno predtým, ako sme tu boli my, tak to robili kedysi chalani ako Dušan Bizík a oni organizovali tiež vlastne podujatia s názvom Go Skateboarding Day, čo je celosvetový deň skateboardingu. A kedy vlastne prišli ako skateboardisti z celého Slovenska a išli sme vlastne takú trasu po Martine. Vyvrcholením adrenalinového podujatia boli jazdy okorenené rôznymi trikmi, otočkami či skokmi priamo na námestí v centre mesta. Celosvetový deň skateboardingu, ktorý sa konal v meste Martin pred viac ako jednou dekádou, sa miestni skateboardisti rozhodli pred 3 rokmi obnoviť. V prvom rade to obnáša to vytvorenie teda nejakej tej myšlienky, nejakého projektu. Potom nejakí sponzori, ktorí sa na tom budú spolu podieľať, lebo samozrejme bez nich by to nešlo. A potom už samotná tá organizácia na mieste. V podstate sú to také akcie pre komunitu, že sa tu zíde veľa skateboardistov, súťažia o vecné ceny alebo dokonca o prize money. Je to pre nás určite dobrá skúsenosť naučiť sa všetko toto robiť, všetko, čo to obnáša, všetky tie povolenia, všetky vybavovačky okolo toho. Čiže myslím si, že je to správna vec. Robíme to hlavne preto, že nás to baví a dáva nám to, neviem, dobrý pocit, asi by som povedal. Mladí ľudia sa snažia najmä o posilnenie komunity a priateľských vzťahov, ale aj o tom, aby si podujatie získalo priazeň verejnosti. Čo sa týka návštevnosti jazdcov, tak je to väčšinou okolo tých 30-40 jazdcov, myslím. A divákov, no je to ťažko posúdiť, keďže je to takto v meste, tak veľa ľudí sa premelíme. Na účel organizovania podobných akcií bola založená nezisková organizácia. Cez ňu organizujeme väčšinu eventov, čo sa týka či už aj tých snowboardových, skateových alebo rôznych akcií v podnikoch, kde si dokážeme rozložiť vlastnú rampu, skateujeme vo vnútri v podniku, robíme ten Go Skateboarding Day, robíme slideshow,
zimnú akciu snowboardovú a mnoho ďalších takýchto zaujímavých vecí. Atraktívna jazda, ktorú skateboardisti predvádzajú, je doslova pastvou pre oči najmä pre deti a mládež. Tí, ktorí majú záujem, sa môžu naučiť skateovať. Aj takýmto spôsobom sa snažia milovníci adrenalinového športu odviesť pozornosť detí od počítačov a od pasívneho trávenia voľného času. Hlavne aj to, že robíme niečo aj pre tých mladých a ukazujeme im trošku ten smer, že akým sa dá uberať. Taktiež raz za čas vybavíme povolenie od mesta, donesieme sem prekážky, ktoré sme vlastnoručne postavili. A tak tiež môžu prísť mladí chalani z okolia si pojazdiť. Oni, viete, popri nás sa ako keby ťahajú a zlepšujú sa každú chvíľu, keď tu prídu, alebo keď prídu na hoci aké iné eventy, vždy sa snažíme, aby im to niečo dalo, vždy sa snažíme spraviť to nejako zaujímavo. A komunikujeme s nimi hlavne cez tie sociálne siete, vždy vidia, že čo robíme, majú v tejto dobe možnosti takéto, takže je to super. Nútené zatvorenie všetkých expozícií na Slovensku bolo náročným obdobím. Pracovníci jednej z nich, Turčianskej galérie, však nestrácali chuť do práce a aj počas ťažkej situácie sa snažili pritiahnuť verejnosť k umeniu. Tá galéria vlastne bez toho návštevníka nespĺňa všetky svoje činnosti, takže jednak sme hľadali nejaké možnosti ďalších činností. Skúsili sme využiť virtuálny priestor. Sme sa snažili sprístupniť aj naše expozície vo virtuálnom svete a napríklad práve táto expozícia, v ktorej sa nachádzame, čiže Instant X Peter Ronaj, bola urobená aj ako virtuálna prehliadka vlastne na internete. Ten ohlas bol dobrý, samozrejme bolo toho asi menej, ako by bolo, kebyže tá prehliadka je klasická a ľudia sú v priestore. Galerijní pedagógovia mysleli počas koronakrízy aj na tých najmenších návštevníkov. Prostredníctvom internetu spoločne s deťmi tvorili a riešili zaujímavé úlohy. Aj týmito spôsobmi sa v neľahkých podmienkach vždy našlo niečo výnimočné a pekné a popri všetkých ťažkostiach sa odhalili aj pozitívne stránky. Zistili sme, že veci, ktoré budeme robiť do budúcna, trebárs k výstavám, že by sme mali možno robiť trošku aj také digitálnejšie, čiže či už nejaké výstupy z katalógov, alebo aj rôzne rozhovory s autormi, že by sme ich mali mať vlastne v takom našom archíve. Spomínanú virtuálnu výstavu s názvom Instant X Peter Ronaj si môžu návštevníci pozrieť priamo v priestoroch galérie. Týmto gestom sme vlastne chceli tak pripomenúť aj význam samotného umeleckého diela, ktoré môže fungovať v podstate aj bez publika. A takým spôsobom boli aj tieto diela a podobné ďalšie v kontexte tej doby aj vytvorené v čase 80. rokov, kedy vlastne mnoho umelcov tvorilo, tak povedieť, niekedy do šuflíka bez nejakého nádeje na nejaký úspech alebo na možnosti vystavovania. V súvislosti s virtuálnou výstavou bola smerom k verejnosti zaznamenaná zaujímavá a nevšedná udalosť. Aj tento princíp cenzúry alebo nejakého zamedzenia pohľadu, ktorý sme vlastne docielili tým, že naozaj výstava bola otvorená, boli rozoslané pozvánky s tým, že do galérie sa ľudia nedostanú. Že tento princíp sa nachádza aj v samotných tých dielach, ktoré autor vytváral a pracoval s touto myšlienkou tej ako keby autocenzúry. A na mnohé diela sú teda vytvorené takým spôsobom, že pracoval s vlastným archívom a vlastné diela premalovával, častokrát rozrezával na rôzne iné časti a vytváral z nich úplne nejaké nové také štrukturálne monochromy. Dvere Turčianskej galérie sú pre verejnosť otvorené, avšak v mimoriadnom režime. Vernisáže sa síce nekonajú, no na mesiace jún a júl je pripravená pestrá paleta výstav a prehliadok. Začiatkom júla sa priestory galérie premenia na dočasné miesto, kde budú môcť návštevníci darovať tú najvzácnejšiu tekutinu. V rámci výstavy Instant X Peter Ronaj pripravujeme podujatie Kvapka krvi za kultúru, kedy vlastne návštevníci priamo v týchto výstavných priestoroch budú mať možnosť darovať krv. Pre deti je pripravené podujatie Leto maľované, plné edukačných hier, maliarských techník a aktivít. Zároveň pokračujeme v projekte Dielo mesiaca, kedy vyberáme každý mesiac zo zbierok galérie jedno dielo, ktoré nebolo ešte, alebo ktoré nebolo vystavené na žiadnej výstave a nemali ho diváci možnosť vidieť. Každá prvá streda v mesiaci bude pokračovaním projektu Stredy s umením, ktorý je zameraný na komentované prehliadky aktuálnych výstav.
V priebehu minulého týždňa sa naše mesto stalo dejiskom kondičného sústredenia slovenského tímu paralympijských lyžiarov. Prítomné boli obidve reprezentačné družstvá, teda tím A aj B, ktoré letnú prípravu absolvujú spoločne. V Martine sú celkom vhodné podmienky, čo sa týka infraštruktúry, aj podnebia, čiže takisto ubytovacie podmienky sú veľmi dobré. A nabehli sme na tréning hneď, ako to bolo možné po kríze koronavírusu. Takže sme maximálne spokojní, vyšla nám v ústretí správa športových zariadení pán Štefan Balošák, čo sme boli veľmi radi. Paralympionikov korona kríza postihla prakticky v tom najlepšom, v závere sezóny, keď ich zastavila pred poslednými dvomi kolami svetového pohára. Slovenská posádka musela predčasne odcestovať z Norska a absolvovať povinnú dvojtýždňovú karanténu. My sme končili sezónu, tam nám nejaké preteky nám zrušili, teda, čo sme sa teda na poslednú chvíľu dostali domov, chvála Bohu, a potom sme teda už zostali doma. Mesiac apríl je pre lyžiarov všeobecne oddychovým časom. Športovci si doliečujú zranenia, odpočívajú od cestovania, od snehu udržiavajú sa v tom športovom móde a naberajú sily na prípravu na novú sezónu. Teda v prípade ich športovej prípravy korona kríza až takú veľkú medzeru nespôsobila. Myslím si, že statočne sa s tým vysporiadávame a dobiehame to zameškané. A v podstate začať maj, tak my sme to v podstate o nejaké 3 týždne neskôr sme začali s kondičnou prípravou. Ale dobehne sa to. Ale áno, áno, jasné, samozrejme. A cíti to aj na tých tréningoch, že naozaj dávate tým športovcom zabrať? Začali sme spoluprácu s kondičným trénerom Dušanom Chromým, ktorý vlastne do toho týmu priniesol takú novú energiu, trošku niečo, čo tu doteraz nebolo. A myslím si, že naozaj aj tí športovci cítia, že je to o level vyššie. Pod ním tie tréninky vyzerajú veľmi, veľmi kvalitne a myslím, že športovci dostávajú trošku zabrať, takže sme spokojní. Nebolo to úplne, že by títo športovci nič nerobili, čiže oni sa v podstate doma udržiavali, trénovali, dostávali plány cez internet, čiže všetko toto akože prebiehalo znova pod vedením Dušana Chromého, kondičného trénera, čiže v podstate oni sa doma udržiavali, takže došli ako tak pripravení na tieto výjazdy alebo na tieto sústredenia, ale teda že sa tá úroveň či už športová zvyšuje. Teda. Sústredenia sa zúčastnili jednak viaceré zvučné športové mená, ale prítomní boli aj nováčikovia alebo mladé nádeje, čo je pre slovenský paralympijský šport výborným zrkadlom. Sú tu športovci z celého Slovenska. Doteraz sme mali aktívnych v podstate 6 športovcov plus navádzači plus realizačný tím. Vďaka spolupráci s trénermi, s Romanom Petríkom, s Jurajom Mederom sa rozbehol projekt reprezentačných družstiev aj mládeže. Áno, áno, teraz pod vedením Juraja Mederu máme 10, dokonca až 10 nových pretekárov, hej, či už teda zrakovo postihnutých alebo telesne postihnutých. A s ním už tiež plánujeme, napríklad, že o týždeň už s nami pôjdu do Piešťan, čiže tam už tých športovcov bude veľmi veľa. Takže z tohto sme veľmi radi, že máme aj nových športovcov, hlavne mladých športovcov. Skúsme ich motivovať, možno aj touto cestou, tí, ktorí sú možno doma, ktorí nemajú tú odvahu prísť medzi vás, lebo si možno myslia, že na to nemajú, alebo že možno ten handicap im to nedovolí, tak predsa len všetko je možné. Áno, áno, aj týmto by sme chceli pozvať, hej, všetkých športovcov, či už zrakov alebo telesne postihnutých, ak by mali záujem o lyžovanie alebo o veškerý šport, tak treba sa prihlásiť, nakontaktovať, nie je problém. Určite každého radi uvidíme a handicap nie je prekážkou. Presne tak, handicap nie je prekážkou. No. Viac o sústredenia v Martine, o tom, ako ho vnímali samotní športovci a čo ich vôbec motivovalo k tomu, aby napriek handicapu začali športovať a robiť dobré meno našej krajine, priblížime v našom ďalšom spravodajstve. Ako sme už informovali v útorok podvečer, odštartovali letnú prípravu aj muži MŠK FOMAT. Napriek tomu, že opatrenia súvisiace s koronavírusom sa uvoľnili už skôr a viaceré športové kluby už nejaký ten týždeň trénovali, FOMATiaci si počkali a podľa slov trénera Pavla Šuhaja nemali sa kam a ani prečo ponáhľať. Už keď sa dalo trénovať v skupinkách, ja som povedal, toto je amatérsky futbal. Proste ja som tu sám tréner, kto pomáha mi hrajúci asistent Miro Barčík. A tie skupinky, čo bolo, že mohli piati hráči trénovať, nemohli chlapci sa sprchovať, proste ťahať tu chlapcov zo Žiliny, tu z okolia, aby sa neosprchovali, išli spotení domov, plus ten tréning s piatimi hráčmi by musel trvať minimálne hodinu, keď máme 20 členný káder, by to trvalo 4 hodiny, pre mňa to nemalo absolútny význam v amatérskom futbale. V ligovom je to úplne iné, tam sú hlavní tréner, dvaja asistenti, fyzioterapeuti, tréner brankárov, tam sa to dá nasačkovať na jednu tréningovú plochu, ale v tomto smere to nebolo možné a tak preto po
konzultácií s hráčmi som im povedal, radšej sa udržiate individuálne a stretneme sa, keď všetko bude možné a budeme môcť trénovať všetci pokope. Ani počas mimoriadnej situácie a nedobrovoľnej prestávke tréner s hráčmi kontakt nestratil. Napriek tomu, že ešte ani sám nevedel, či sa do Fomatu vráti, sem tam sa chalanom ozval, alebo naopak oni kontaktovali jeho. My sami písali, sami volali, aká je situácia, aj sa opýtali, čo majú trénovať. Ale po dnešnom tréningu určite nemôžem povedať, že ja v akom sú stave, ale ja verím tomu, že my sme tu 2 mesiace, prakticky sme neboli spolu, ale tá tvrdá príprava rok a pol sa musí odzrkadliť, takže ja verím, že do nejakých 2-3 týždňov všetko dáme na poriadok, tie svaly si to pamätajú, kondícia si to pamätá, takže čoskoro verím, že budeme vo forme a všetko budeme ladiť na ten prvý zápas doma s Lučencom. Hráči sa budú na Pltníkoch stretávať 3-krát do týždňa, v útorok, stredu a piatok a pred ostrým štartom novej sezóny si otestujú formu v minimálne 2 prípravných zápasoch. 3. júla piatok v Tepličke nad Váhom a 17. júla tiež piatok v Dolnom Kubine, obidva prípravné zápasy na prírodnej tráve a otáznik visí ešte nad 25. júlom, kedy by mala byť generálka, ale stále tam bol prvé kolo slovenského pohára, takže uvidíme, že či začne slovenský pohár, keď nezačne, tak máme už tam jedno mužstvo, ktoré oslovíme a s ktorým odohráme generálku na ligový súťažný ročník. Na prvý tréning nastúpili hráči v takmer rovnakom zložení ako pred koronakrízou. Káder opúšťa kanonier Martin Boďa, ktorý bude v novej sezóne obliekať dres prvoligového Ružomberka. Aj niektorí ďalší hráči zvažovali, respektíve ešte dnes nie sú 100% rozhodnutí, či vo Fomate zotrvajú. Tréner ani vedenie klubu aj vzhľadom na ťažkú pokrízovú situáciu nesľubujú nemožné, no ponúknuť určite vedia. To, čím je Fomat povestný a výnimočný, ako ucelený kolektív, tvoria jedno srdce a jeden tím. Z takého klubu ako Martin, keď hráme o prvé priečky, tak tie kluby sa zaujímajú hráčov. Nebol to iba Maťo, boli tu ďalší hráči, o ktorých sa zaujímalo. Volali mi tréneri z ligových, z druholigových klubov. A to bola moja priorita. Keď príde ponuka z druhej alebo prvej ligy, tak hráčov nebudeme brániť. Takže v tomto smere hráčov môžem ja ponúknuť. Iba dobrý tréningový proces, dobrý coaching a proste už je len na nich, ako sa rozhodnú, ale ja verím, že každému hráčovi sa veľmi ťažko by odchádzalo do tretej a nižšej súťaže, keďže to je taký kolektív. Samozrejme, chceme pokračovať v tom, hlavne v dobrých výkonoch. Ja stále vravím, že keď budú dobré výkony, tie výsledky sa dostavia. Samozrejme, bude veľmi ťažké obhajiť to, čo sme ukázali v roku 2019, keď sme prehrali iba jeden zápas. Takže, ale bol by som slabý tréner a ja chcem vyhrať tento ročník znova a budem na to nabadať aj hráčov, aby išli už len na tréningu do každej hry, do každého víťazstva a už ako to vypali v súťaži, to už budeme vidieť, ale verím, že to zvládneme a divákov budeme ďalej naplňať tou našou hrou, našou vášňou a samozrejme výsledkami.